V poslednom období alebo mesiaci sme spravili viacero zmien na e-shope Mobil Online, aby sme ho pripravili na túto sezónu. Pridali sa cross-sely v košiku na impulzívne nákupy do 10% ceny, alebo teda kupóny, ktoré sú v detaile produktu. Ako vnímaš ty, Simona, z pohľadu marketingu Mobil Online pripravenosť e-shopu na túto sezónu? Ja osobne to vnímam veľmi pozitívne, pretože vôbec nemám obavy, že by sme pri takomto spoľahlivom a solidnom partnerovi mali nejaké obťaže počas náročného vianočného obdobia, čiže ja úplne verím, že to zvládneme s prehľadom. Super, ďakujem, teším sa pekne. Čo sa týka nejakého výkonu, tam máš nejaké obavy, alebo ako vnímaš toto po iné roky, keď sme spolu robili a spolupracovali počas takýchto exponovaných dátumov? Tak vo všeobecnosti ja som tam nevidela nejaké že veľké negatíva, ale samozrejme vždy je čo zlepšovať, takže ja verím, že tento rok to bude úplne ňoňuňo, tip-top, najlepšie. Super, ďakujem pekne, tešíme sa aj my na to.